Ahojte, vítam vás u nového videa. Toto video vzniklo ešte v lete v roku 2023, preto sa vopred ospravedlňujem za zníženú kvalitu obrazu oproti tým novším. Nachádzame sa v jednom z najzachovalejších opustených hotelov na Slovensku, ktorý nás osobne veľmi milo prekvapil. O histórii som sa toho veľa nedočítala a popravde vám ani o tom neviem veľa povedať, pretože chcem, aby jeho poloha ostala utajená. Už teraz vám poviem, že sme sa krátko po tejto návšteve v ňom zastavili znova, keď sme prechádzali okolo a všimli sme si, že niekoľko vecí zmizlo, niektoré boli viac poškodené a porozhadzované. Avšak tie sme si všimli, že okná a diery do vstupov boli zabednené, takže aspoň takto má to vedenie plus za to, že sa, tak povediať, o to trošku stará. Hotel je naozaj vo veľmi dobrom stave, veď posúďte sami. Bol podľa mňa najlepší, v ktorom sme boli. Myslím si, že ak by sa o ňoho niekto začal zaujímať a niekto sa ho ujal, stačilo by ho trošku popratať, dať dokopy a čoskoro by mohol byť opäť v prevádzke. Má aj dve zaujímavosti, a to, že sa tu nachádzalo wellness centrum a súkromný byt majiteľa alebo správcu. Nenašiel som žiadne info o dražbe, konkurze ani krachu, takže dôvod tohto stavu je doteraz nezistený. Nebudem vám komentovať celé toto video, pozrite sa, ako hotel proste zostal chátrať, z ničoho nič ho ľudia opustili a zanechali na pospas osudu. Samozrejme sa ozvem s komentárom, keď vám k tomu budeme čo povedať. Zatiaľ vám teda prajem príjemné pozeranie. Ako môžete vidieť, hotel disponoval vlastným wellness centrom. Nachádzala sa tu vlastne sauna a menší ochladzovací bazén. Tu môžete vidieť, pri vstupe boli samostatné sprchy. Čo sa sauny týka, myslím si, že bola taká bežná a ochladzovací bazén vyzeral takto. Celkom pekne spravený, takýto hlbší. Myslím si, že tu ľudia zažívali pekné chvíle, keď tu trávili voľný čas. Hneď vedľa, ako môžete vidieť, bola posilovňa, alebo teda telocvičňa, myslím si, že kedysi tu bolo o dosť viac teda zariadení, nejaké tie činky a podobne, ale samozrejme to už vypratali, alebo to teda niekto odniesol.
Druhou zo zaujímavostí tohto hotela je tento súkromný byt, pravdepodobne majiteľ alebo správcu alebo niekoho takéhoto zvedenia. Musím sa priznať, v tejto oblasti som sa necítila práve najlepšie, pretože som mala stále pocit, že tu niekto proste prebýva. Aj keď si taký bordelár, ale posúďte sami. Mne osobne totiž to nešlo do hlavy, ako niekto opustí, povedzme, svoj domov a nechá tu všetko. A to myslím fakt doslova, pretože našli sme tu fotky rodinných príslušníkov, kazety s nahranými dovolenkami, suveníry z ciest, hrnčeky z celého sveta a množstvo ďalších takých spomienok, proste len tak. Rovnako tu boli faktúry, nejaké proste dokumenty, kreditné karty, ktoré samozrejme medzičasom stratili platnosť a kopec iných osobných vecí. Takisto v kúpeľni, v ktorej sme boli, videla som drahé make-upy, značkové parfémy známych značiek, ktoré neboli z tých najlacnejších, takže si myslím, že si potrpeli na taký ten luxus a kvalitu, samozrejme v tej dobe. Tu som vám bohužiaľ musela dať cenzúru, pretože tu sa všetky tie osobné veci nachádzali a nechcela som proste, aby sa z nejakého mena alebo niečoho dalo vyčítať, kde sa nachádzame. Takisto môžete vidieť aj v tejto kuchynke, aj v tej kuchynke, ktorá bude vlastne na prízemí. Stále sa našlo kopec vecí, niektoré neboli doteraz otvorené. Takisto vidíte kopec riadu a tak ďalej. Popravde neviem, prečo títo ľudia len tak odišli. Príde mi smutné to, že tu nechali kopec svojich osobných vecí. Boli tu proste maturitné fotky detí, boli tu fotky z dovolenky, z výletov, rôzne také fakt spomienkové veci, čo mne osobne prišlo strašne smutné. Takisto také zážitkové hračky detí, keď si na to teda pamätáte, tak tiež sa tu nachádzali. Takže hovorím, prišlo mi to smutné a jednak mi to prišlo také nepochopené, že prečo potom niekto proste neprišiel, či už z rodiny, z príbuzných, z kamarátov, neviem. Mne osobne by bolo ľúto tu tie veci nechať, len tak na pospas. Takže toto mi prišlo také zvláštne, že tu len tak ostali ležať a čakajú na to, kto ich objaví a nájde. Ako môžeme aj súdiať podľa tohto umývadla, na ktorom je ešte mydielko, vidieť, tak tie veci tu, ktoré boli z tých lepších. Samozrejme, teraz už sa na to pozeráme ako trošku na také retro, staršie veci, ale na tú dobu fakt patrili medzi tie lepšie. Vidíme aj postele boli uslané, šaty viseli na vešiakoch, aby proste sa nepokrčili. Takže tí ľudia, ktorí tu boli, prebývali ako poslední, tak si myslím, že boli celkom takí schopní. Pretože si nemyslím, že nejaký bezdomovec vám takto ústle postel. Takisto tu boli rôzne lieky na rôzne choroby, aj detské, aj proste normálne dospelé choroby. Takže si myslím, že tí, ktorí tu boli, tak sa snažili žiť ako vedeli v týchto hoteloch, v týchto priestoroch. Ale hovorím, je to smutné. Takisto množstvo nábytku a zariadenia, ktoré sa tu nachádza, si myslím, že by sa dalo kľudne použiť ešte v nejakom možno penzióne alebo nejakom takom možno lacnejšom hoteli, pretože tie veci stále majú dobrý stav. Hej, tu môžete vidieť takýto obrovský vlastne biliardový stôl. V tomto priestore vlastne slúžila herňa, takže neviem, či tu možno boli predtým aj nejaké hrácké automaty, nejaký pokrový stôl alebo niečo také. To skôr ja len tipujem, ale priestor tu na to teda bol. Môžete vidieť, že to fakt bolo pekné. Myslím si, že hoteloví hostia to teda radi využívali, keď tu teda boli. Tu som popravde nepochopila, čo sa stalo. Už asi keď bol hotel opustený, sa tu nachádzali takéto veci na rôzne hrátky, povedzme to tak. Ja osobne radšej nechcem vedieť, čo sa tu stalo, takže som len tak odišla stadeto, ale tu môžete takisto vidieť nejaké nohavičky na podlahe, takže neviem, komu patria, že si ich niekto zabudne, je síce netradičné, ale tak proti gustu. Tu takisto môžete vidieť kopec riadu, kopec pohárov. Oni vôbec nie sú poškodené, práve že sú vo veľmi zachovalom stave, takže si myslím, že keby tu niekto proste prišiel vypratať a tie veci zobral, tak by kľudne ešte mohli slúžiť ďalej. Takisto tu môžete vidieť, tu bola vlastne skôr taká jak reštaurácia, sa tu podávalo jedlo. Takisto tie stoly si myslím, že sú vo veľmi fakt skvelom stave, dali by sa použiť znova v nejakom takomto podobnom zariadení.
Takže je to dosť smutné, že tu len tak sú a nikto sa o to nestará. Tu vám takisto bohužiaľ musím dať cenzúru, pretože sa nachádzame v kancelárii majiteľa, alebo teda správcu. Nachádzalo sa tu množstvo faktúr s menami, vizitky, ocenenia, kde boli mená, aj vlastne názov konkrétneho hotela, takže vám to bohužiaľ musím takto zacenzurovať. Ako môžete vidieť, väčšina tých už ubytovacej časti vyzerala úplne rovnako, respektíve podobne. Nachádzali sa tam izby s vlastným sociálnym zariadením, čiže s takou menšou kúpeľňou, oddelným veckom. Či už tam boli manželské postele, jednolôžkové izby, poprípade takéto, že dvoj-trojlôžkové izby, nejaké skrine. V niektorých, ako môžete vidieť, sa ešte nachádzali poháriky. Niektoré mali takéto gauče, možno rozťahovacie, ako vidíte, nejaký ten stôl, v niektorých sa ešte nachádzala chladnička a podobné veci, ale viac menej vyzerali identicky a podobne. Tu môžeme vidieť, bola asi nejaká osobná izba nejakého technika alebo niekoho takéhoto vlastne so zamestnancov. Môžeme tu vidieť tiež kopec jeho osobných vecí, takéto pokladne, ešte kombinéza tu bola. A tu oproti bola takáto, nazvime to technická miestnosť s množstvom obrazoviek, ešte starých, strašne starých, ale myslím si, že nejaký tí retro nadšenci by sa potešili tomuto pohľadu. Takže mňa osobne to tiež potešilo. Tu môžete vidieť takisto množstvo vecí. No, to skôr vyzeralo ako sklad, pretože to bolo všeličo. Ale myslím si, že keby sa tie veci vyprali, tak nejakým sociálne slabším rodinám by sa kľudne mohli rozdať.
a mali by využitie, ale bohužiaľ tu chátrajú a čakajú, že čo sa s nimi stane v budúcnosti. V tejto miestnosti tipujem, že organizovali nejaké oslavy, party, poprípade tu mohla byť živá hudba, pretože môžete tu vidieť takýto bar ešte s nedopitými pohármi. A myslím si, že to svojho času bolo naozaj pekné, keď to fungovalo, pretože to bolo také zaujímavé. Tu sa ešte takisto nachádzajú rôzne faktúry, bločky, strašne veľa pohárikov rôzneho druhu. Tu máme takisto ešte sklad. Si myslím, že to bolo pekné, keď to fungovalo. Bohužiaľ, neviem, čo sa tomu stalo a je to celkom smutný pohľad. Môžete vidieť množstvo ešte stoličiek a takéto hudobné nástroje, ktoré tu tiež len tak nechali. Myslím si, že tu mohli organizovať aj nejaké také živé vstupy. Možno nejaký DJ tu bol kedysi. Takže si myslím, že to bolo zaujímavé. Tu takisto môžete vidieť takúto obrovskú halu, ale je to ešte množstvo tiež pohárikov, ale hlavne stolov a stoličiek, takže si myslím, že sa tu konali nejaké takéto záležitosti, možno aj nejaké meetingy, konferencie a potom party, súdiac podľa tejto aparatúry. No a vlastne stade to bol aj vstup na takúto terasku, ktorá si tiež myslím, že mohla byť pekná svojho času, niekedy na jar, v lete, keď fungovala. Ako za mňa hovorím, ten hotel bol podľa mňa fakt super, keď fungoval, pretože mal tu všetko, čo vlastne v hoteloch potrebujete. Bolo to tu wellness centrum, vlastne tá herňa, jedáleň si myslím, že bola tiež veľká, rozsiahla. Izby si myslím, že v tom čase boli čisté, vlastne súdia aj podľa toho, že viac menej stále sú, tak si myslím, že sa tu o to starali. Za to mňa osobne mrzí, že to bohužiaľ nechali takto na pospas zo súdu, ale bohužiaľ aj to sa niekedy stáva. Skôr ma mrzí to, že je tu kopec vecí, kopec zariadenia, nábytku, zbytočne proste nevyužitých, pretože si myslím, že by sa mohlo to celé všetko niekomu darovať, nejakým sociálne slabším rodinám, do nejakých zariadení a podobne. Ale bohužiaľ neviem, čo sa stalo s vedením, takže to sa už asi nedozvieme tak skoro. A uvidíme, či náhodou niekto hotel neodkúpi a možno mu dá opäť tú zašlú slávu. Tak blížime sa ku koncu, to je z mojej strany všetko. Na záver vám dám fotogaleriu ako vždy, aby ste si niektoré fotky pozreli detailnejšie. Za mňa to bol veľmi pekný výlet, toto ja osobne považujem za najzachovalejší opustený hotel na Slovensku, pretože tu bolo množstvo zariadenia, množstvo vecí, a takisto ten opustený wellness a teda ten súkromný byt veľmi potešili, pretože som si zaspomínala na staré retro časy. Bohužiaľ je hotel opustený už veľmi dlho, osobne si myslím, že asi ešte trošku opustený bude, ale teda budem veriť, že niekto si ho nájde, možno ho niekto odkúpi a vráti mu tú slávu, ktorú mal, pretože si myslím, že v tom čase to teda bolo určite zaujímavé a pekné.
Ak sa vám videjko páčilo, určite mi dole do komentu napíšte vaše dojmy, čo si o tom myslíte. Ak by ste mali tým na nejakú zaujímavú lokalitu, do ktorej by sme sa mali ísť pozrieť, neváhajte mi napísať súkromnú správu na Instagram. V prípade, ak takisto máte nejaké postrehy, tak ich kľudne môžete smerovať či už dole do komentára, alebo na Instagram ako súkromnú správu. Zatiaľ sa teda majte krásne a prajem vám krásny deň.